Je útorok 16. júla, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Francúzsky prezident Emmanuel Macron včera v Belehrade prisľúbil, že pomôže obnoviť zablokované rokovania medzi Srbskom a Kosovom. Macron počas návštevy Srbska takisto vyjadril podporu snahám Belehradu o členstvo v Európskej únii. Pripomenul však, že Európska únia by sa mala reformovať skôr, než príjme ďalšie členské krajiny. Macronová dvojdňová návšteva v našej krajine má tiež obnoviť vzťahy medzi Srbskom a Francúzskom. Francúzsky prezident Emmanuel Macron dnes pred ukončením svojej návštevy v Srbsku sa stretol so študentmi z regionálnej kancelárie pre spoluprácu s mladými. Macron sa zoznámil s prácou tejto organizácie a ocenil zakladanie kancelárií, ktoré budú zveľaďovať vzájomnú spoluprácu aj medzi mladými. Vyzdvihol európsku perspektívu všetkých balkánskych krajín, ale aj potrebu podstatných reforiem. Uviedol aj príklad Bulharska a Rumunska ako štátov, ktoré sa stali súčasťou Európskej únie a predsa ich opúšťa veľký počet mladých. Toto sa nemusí zopakovať na Západnom Balkáne, ak sa vykonajú potrebné reformy a ak sa zlepší medzinárodná spolupráca. Predseda zhromaždenia autonómnej pokrajiny Ištván Pástor dnes hovoril s veľvyslancom Nemecka v Srbsku Tomasom Šibom a zdôraznil význam početných nemeckých spoločností pôsobiacich na území pokrajiny a spoluprácu Vojvodiny s nemeckými pokrajinami. Obaja poukázali na význam a prínos nemeckej národnosti žijúcej vo Vojvodine k celkovému prostrediu a dobrým medzietnickým vzťahom. Pástor spomenul, že veľký počet nemeckých spoločností pracuje v pokrajine a zamestnávajú veľa ľudí, čím sa zlepšuje hospodársky obraz Vojvodiny. Predstavitelia asociácie pestovateľov malín a černíc dosiahli dohodu s jedným z najväčších výkupcov tohto ovocia v Srbsku, spoločnosťou Stanič. Podľa dohody výkupná cena plodov bude 160 až 165 dinárov za kilogram, čo bola postačujúca cena, aby sa vzdali hladovky, povedal predseda združenia Dobrivoje Radovič. Dohodu dosiahli včera večer počas stretnutia s predstaviteľmi spoločnosti Stanič a ministerstva poľnohospodárstva. Radovič dodal, že výkupca prijal návrh, podľa ktorého všetky plody budú považované za prvotriedne, a to preto, ako zdôraznil, že nekompetentní ľudia doteraz určovali triedu a týmto spôsobom zrážali cenu. Predseda asociácie vyzval všetkých výrobcov malín, aby aj od iných výkupcov požadovali rovnaké podmienky. Zajtra v divadelnej sále v Starej Pazove o 20. hodine si prídu na svoje milovníci folklóru, a to preto, lebo sa tu koná folklórny koncert s názvom Rodáci rodákom. Na tomto koncerte vystúpi nielen domáci folklórny súbor Klasy a detský folklórny súbor, ale hlavným hosťom bude folklórny súbor Liptár z Melbourneu z Austrálie. Ide o členov spolku, ktorí založili Slováci z dolnej zeme v Austrálii, a jedným z ich cieľov je aj zachovávať a pestovať svoju kultúru a tradície. Spolupráca medzi folklórnymi súbormi Klasy a Liptár existuje už niekoľko rokov. Staropazovčania hosťovali u nich v Austrálii pred 6 rokmi. Hostia z Melbourneu mali nedávno koncert aj na Slovensku v Detve a vo Vojvodine sa predstavia vo Vojlovici, Báčskom Petrovci či Kovačici. V Starej Pazove sa divákom predstavia zajtra, v stredu 17. júla, o 20. hodine v divadle, a vstupné je 300 dinárov. Lokálna samospráva pri príležitosti blížiacich sa dní obce Starej Pazovy, ktoré sa budú oslavovať od 31. júla do 2. augusta, pripravuje bohatý kultúrny a umelecký program a sériu hudobných koncertov rôznych žánrov. Ako predzvesť týchto oslav dní obce sa odohrá aj rad koncertov v rámci kultúrneho leta 2019, a prvý z nich je na programe už zajtra 17. júla, kedy sa o 9. hodine večer divákom predstaví známy Milan Topalovič Topalko, a koncert bude v Novej Pazove oproti Domu zdravia, vstup je voľný. V stredu očakávame veľmi príjemné počasie, sucho, slnečno s občasnými oblačnými intervalmi, najmä do poludnia. Teploty od 17 do 27 stupňov a mierny vietor k nám závanie zo severozápadu. Meteorológovia dali bodku za dnešnými správami v slovenčine. Ďakujeme za pozornosť a príjemný zvyšok dňa.